Čiže čaute lidi, tedy dneska si ideme zahrať Adopt Me, kamo. Kamo, keby som akože vedela, že ideme si zahrať Adopt Me, no tak som to naplánovala len kvôli vám. No a ideme si zarobiť na všetky tie veci. Jak môžete vidieť, tak už tu mám nejaké veci a rýchle tam bežím. No, ako prvé nesmiem zabudnúť, že sa musím switchnúť o toto. No, a jak vidíte, tak tu mám ešte furt len dvoch. Snažím sa, lidičky, čiže dávajte pozor, hej. No, ja neviem. Akože chvíľku počkajte. OK, už som sa rozhodla, pôjdeme radšej hodnotiť domy. Čo mi na to? OK, go, ahoj, watermelon. Za chvíľku pôjdeme. Ideme ohodnotiť radšej domy, hej. Lebo máme tu krásne ty kokos. Jak som sa zľakla, no tak aké sú tu krásne domy a ja mám akože naozaj iba vydelávať peniaze? Kamoša, krásne domy, no tak toto musím robiť, nie? No, tak ako prvé... to čo je? Ja neznám, čo to je, ale prečo hneď musím spadnúť toto? Tie kamienky, hej, to sú kamienky, oh my gosh. Hej, zoberiem na cestu, nevadí? Čiže tak, zoberiem toto. Dáme si pekne. Šup, opity hop. OK, kúkneme sa na jej profil. Ty kokos, ty dosť bohatá. Bohatá jak nič. Hej, nemusíš ma vykopnúť, ja len hodnotím dom. Kamo, keby teraz ona to tu zamkla dom, ty kokos, to ja by bola zúfala. Nič nemáš hore. Nie je to dostaviané, neviem, čo mám teraz robiť. Lebo keď to není dostaviané, no, tak to není potom dobré, no. Čo mám s tebou robiť? Za teba nebudem, ale za tie donúť ti dám neviem koľko. Ja neviem, ale chápeš? Ja neviem. Neviem, nemôžem jej to hodnotiť, keď to nemá úplne celé dostaviané, vieš. Dobre, ideme do... tu má niektoré štyku. Čo keď niekto budeme tu dať čo fajné, Tak poďme na to. No ty kokos. Sa teším. Oh my gosh. To som nečakala. Počkaj, čo? Ty bože. To som vôbec nečakala, aký krásny dom. Ty kokos. Tak toto už za to bude mať body, ty bože. Toto nie je normálne. Kamo, kúkaj na to, aké cute. Wow. Páči sa mi to. No tak toto... toto postielka sa mi páči, ty bože. No wow. Toto je jednoduché, urobiť si takú sprchu, ne? Však čo, no? Ideme na horné pátro. To možno dať, čo bude krásne. No. Keby si to viacej tak doskladala tu. Ale je to tak cute. Posteľ, no. No dobre, už Netflix. Cool. OK. No, akože Netflix, kamo, toto je nádhera. Kamo, ten dom budem hodnotiť, že jej dám 9 z 10. Ja neviem, ja si neviem pomôcť. Tak je to cute pre mňa. Čiže neviem si pomôcť. Čiže toto je pre mňa výhodné. Ideme na ďalší dom. No. Tu si asi pomôžem s týmito tu. Ešte mám furt od tamtého update. Tam som dačo videla, neviem. Či ne už? Videla som predtým dačo. To sa mi zdám. No tak na tento house, keď ma sklame, no tak sa ja už neviem čo. Dobre, tam niekto liezol po streche. Okay. No. Prečo to púka? Prečo to tak vyzerá? No to mačky. Ale, to ty moc toho nemáš. Tiež zúfal. No tak toto nebudem, lebo to není dostaviané, ale pre Boha, ty koľko tu máš toho? Toto ostalo takisto. Keď si kúpite taký dom, tak toto vám ostane.
toto nebudem hodnotiť, lebo ona si tu nedala pár vecí. No a akože, nie, už nedorobila ten house, no tak budem to hodnotiť. Budem. Lebo neurobila nič, no tak budem hodnotiť. Ale to je normálny house, kamo, ja sa neviem rozhodnúť. Ty chceš, ale si neviem rozhodnúť. Dobre, idem do toho strašidelného houseu. Tak tamten nebudem hodnotiť, tamten bol aj tak ničemu. Sorry, kto to urobil. Mne sa to páči, začína sa mi to páčiť. No ty kokos, toto sa mi páči. Hej. Páči sa mi toto tu na strede, ale mohla tu ešte dať čo to robiť. Tie pavučiny výborné. Tak otvorím. Gauč. Zase také to je také nič. To je také... Ale toto telku cením. Jo, tak toto taktiež by som mohla tak oceniť, ale čo už no. Kuchyňa pekná. Páči sa mi. Ja neotváram dvere, kamo. Idem na horné patro, tam sa bojím. Nie, niečo si nerobím, nebojím sa, ale kamo... Mohla to tu vytuniť. No tak toto, keby tak vyzeral celý house, no tak to by bolo neviem čo, neskutočné, ty bože. No, dobre, ale mohla tu dať dačo. No vidíš, taký veľký priestor, ja to vytuním jak had. No to čo je? No bože. Matička skakáva, to ti tu moc nedala, ale cením. Toto cením. To už budú bodíky za to. No, klasika. Toto sa mi páčilo akože, ale toto znova, kamo. Ja by som chodila na party akože, ale vieš. Nemám rada chodiť na party už od neviem koľkých. Tak... A zase toto stena neurobená, ty kokos, mňa sa krúti hlava, jak vám. Mne sa zdá, že už taký bol aj ten house. Keď nie, tak potom, pardon, keď sa mýlim. Tu nič, krásne. Za to budem strhávať body. Tu ďalšie. Ne. Sorry, Olka, musím ti dať asi takých 4 z 10. Páčilo sa mi tamto, čiže rovno dobre, ale nepáčilo sa mi toto, že také ponechávala tam veci. To je úplne... tam je ďalšia pizzerka a potom tam ďalšia. A žltá, bože, tu niekto zjedil moju farbu. No pekne vyzerá, ale uvidíme, jak bude mať tam. No, perčiť. Kámo, tak to... Počkaj, idem si kúknuť. No, to si viem urobiť aj ja, ale nie, nepáči sa mi to. Haló, tam nemôžem ísť, bože. Sa to budú strhané do body. No tak chcem ti pomôcť, ale tak toto nevyzerá, že... Coming soon. Coming soon. Ty kokos. Ale dobre si to vymyslela, Olka. No kámo, ona odišla zo serveru, ale aj tak som nezabudla jej to oceniť a oceňujem jej to za to, že to tam mala coming soon, kámo. Čo ona urobila z toho úplný obchod. OK, to je zhodnotím. 6. Má pekné tie figuriny. Čiže 6 z 10. No a teraz toto, čo ma to očari? Žltá farba. Doriti, prečo je to tu, kámo? Prečo to aspoň nemohla vyfarbiť na žlto? Ani tu nemá. No, ani tu. Preboha, ona čo tu robila? Kámo, to čo si tu robila z toho? Doriti. OK, zamkol, ale kámo, to čo si urobil z toho domu? No ty kokos, ja ti dávam za to 0 z 10, kamo, ja som úplne naštvaná a to bola moja farba.
Ja som úplne smutná, ty kokos, a on tam dal fialové toto na stenky, ty kokos. Tak aspoň toto najmä rozveseli. Keď ani toto, to ja už neviem, čo mám za život. OK. OK. Kúpeľka. Rovná. Čo si tu? Kámo, toto cením, to je pekné, to je cool. Kámo, to cením, dobro. No, tak toto sa mi páči celkom, ale to je také o ničom. Škoda. Ešte som tu niečo... Hello, tu si akože dala zečke, hej. OK, kámo, no myslím. Preboha, tam niekto je. Idem sa kouknúť. Počkaj, nie tu taká stylitá miestnosť. Nie. Ja zase zamkla. Tak sa to budú strhané do body, kamo. Ja viem, že neviete, kto som, ale... Hodnotím tomu proste. Nepáčilo sa mi to tam. Čo tam mala? 3 z 10. Toto je už... Neviem čo. Nepáči sa mi, akože ja už to idem hneď. Ja to sekam proste. Nepáči sa mi, dávam malo bodov, kamo. Oh my gosh, to sa mi páči. Toto sa mi páči, to je estetické. Či estetické, jak sa to hovorí. Kámo, toto mám rada. To si toho neurobila moc strham body, ale toto sa mi páči. Kámo. mi páči. No, hej, ok, rovno som spadla. Tu si nič neurobila, to taktiež nič. To také o ničom. Toto o ničom. O ničom, iba umývadlo. O ničom. No, mohla som to tušiť. A druhé patro, keď nebude pekné, tak rovno idem hať. Ja už nebudem ani na treťom, ani na ničom. Pomoc. Už teraz to začne byť masaker. Aha, tak potom nič už. Rovno, hej kamo. Nechcem ti dať zlé body, ale vieš, nemal si to tam upratané. No tak dám 3 z 10, tak tam ten môže. Ale tam ten, že zamkla, no tak tebe dáme 4. Ja už z tých nevidím. No, ten hlasík sa mi páči, tá rúžová farbička. Čo je ďalšie topkľa? Čo to do ryti je? Sorry, že takto povedala som, ale kámo, taký maličký domček. Počkaj, čo? Ty kokos, tak toto nemôže byť pravda. To sa mi sníva. To sa mi sníva. Kámo, ten house je úplne krásny. Ty kokos, toto sa mi mega že páči. Toto nemôže byť pravda, že čo také existuje. Kámo, toto je také pekné. Učite sa. Tak toto budú, kámo, tak už... Ty kokos. Kámo, mohla som jej urobiť radosť, ale... Nie. Už jej urobím radosť tými... Čo do pekla. Halo, však dole to máš také Tak toto nebudem ani pozerať. OK, toto ti zhodnotím, že to bude 9 z 10, lebo tamto horné patro si nemala urobené, ale 9 z 10. Kamo, môžeš byť pyšná na seba. Pyšná, ty kokos. No dobre, no. Ešte niečo zhodnotím. Hodnotíme trebárs. Ešte na druhej strane to neboli, toto ešte veľa toho. Kámo, toto sa mi... Počkaj, čo to je? Vôbec. Kámo, toto vôbec neznám, čo to je. Tu sa... Skúsim za ňoho niečo nabídnuť. Tak nemôžem. A čo, ja kašlem aj tak tento house nechcem, ale... Chápeš, škoda. Taký pekný houseík. Kámo, a ho tak neurobila. Ty kokos, ja ho tak vytuním. Ja iba pár domov. Tento nechcem. Vidím... tak ešte tento skúsim. A potom ešte tam ten. Ešte musím hľadať nejaké také robuxárske domy. Ale tie maličké... on to zamkol, tak potom nič. Trhané doby.
OK, dáme si tento. I to ten. Kámo, to čo tu máte? Aha, tam som bola, ten žltý dom. Počkaj, čo to? Nebol tam? Hej, bol. Čiže tu je žltý. Yes! Konečne pripojila sa na mňa. Tá? Niekto mi požiadal friend, jasné, že tam. Ty kokos, taký veľký house, čo to do... Máš tu skrytý miest. Kámo, hrozné. Smutná som. Som smutná. Lektvary, hej. Kámo, ty si dobrá, lektvariky, keby som ich mohla zobrať. No a na záver si dáme nejaké trady. Počkaj, idem sa portnúť ku tej faninke. Čo do mačky? Ja chcem radšej. Joj bože, ja myslela, že ma to teleportne tam ku tradeom, že niekto traduje. Nemusí každý tradovať, ale ja som to myslela. Bumbat. Update? Tak uvidíme sa potom, keď skončí update, hej? OK, už sa mi to zapína, hej. Nový update, som zvedavá. Počkaj, ja som zvedavá, to nie je ten update. Aspoň sa mi tak zdá. Bo som videla v Adopt Me, že majú sa používať 2 pety, ty kokos. No, tak idem sa pozrieť, keď nie, tak uvidíte developery. Vidíte? To je čo iné. Nepridali ten update. Halo, čo ste vy Bože môj. Dobre. Kámo, ale... to sa dá akože... Počkajte. Musím ísť na Google. Škoda. Chcem si toto dať. Musím odoberať. No kámo, ja už sa teším. Chcem 2 pety. Tak nič. Ja nemôžem subscribenúť. Dorite. Škoda, tak nebudete po 2. Kámo, ja som myslela od začiatku, že to pridali takto, ale nie. To potrebuješ kúpiť. OK, no tak čo už, no. Tak sa to stáva, no. OK, tak... Počkať. Takto pekne. Chcem sa prezliesť. Toto, hej. Toto sa mi dala jedna fanúšička. Kámo, ja som veľmi šťastná. OK. Kúky, podačo, dajak pozdraviť niekoho. Nie? Neurobíš nám nejaký trikos? Urobíš to, počkajte. Počkajte na chvíľu. A na záver, toto. OK, no, neviem, čo som išla sem. Ale s Happy Ducklingom je to úplne inakšie. OK, a my sa uvidíme u ďalšieho videjka. No a keď ešte nemáte ten odber, tak dajte si odber. No a rýchle si dajte aj zvonček, lebo potrebujete ho tam, aby sme dosiahli, aby vám neuniklo proste žiadne video a žiadny short. A keď chcete, tak ma ešte odoberajte a my si ideme pre 620. Ďakujem! No, a môžete sa tešiť na nové shorty. Mala som menšiu prestávku, čiže prepáčte, ale potrebovala som si užiť, mala som dovolenku. No a potrebujem. Vie to každý asi pochopiť, sa mi tak zdá. A ja sa s vami lúčim. Čaute.